Messi, King of Flag. Team Picnic. Je to skutočné, není to vymyslené. Ideme na King of Flag. Čakáme do polnoci. Otvoríme túto pekelnú obálku, tak ako všetky týmy a uvidíme, čo sa stane. Priebeh súťaže môžete sledovať na Facebooku a Instagrame pod hashtagom King of Flag 2015. Začíname dneska o polnoci 001. Po tomto týždni sa môžete tešiť na afterparty, ktorá bude v tomto klube v Triangole vo Zvolne, na ktorú vás pozývame. Zástavky vám neprezradíme, je to celé tajomstvo, týmy ich nevedia. To budete mať šťastie a niekde nás vychytáte, alebo budete mať smolu a niekde nás vychytáte, to už neviem. Tak, takže tešte sa, sledujte Instagram. Zakončíme to tu vo Zvolene, kde sa všetci potom spolu môžeme opiť.